Takže sme tu zase, sme museli toto všetko strihnúť. A vieš čo? Hodíme po ovci vajcia. Prečo? Však vajíčka si môžeš robiť praženicu a neubližovať zvieratkám. Alebo im narob praženicu. A nie házať. Malé kuriatko je. No vidíš, jej zlatý. A to sa vyliahlo z vajíčka. No vidíš, a ty si ho chcelo, ne? A keď sme hodili vajíčko, to sa v tejto hre tak robí, že keď sa hodí vajíčko, tak sa z neho vyliahne. Vieš? Aj ani nestihneme. Smola, ešte tieto dve ostriháme ovečky. Budeme mať voľno, keď ostriháme ovečky. No, nechcú sa ostrihať. A striham ich postupne ako. Aj. A my musíme ísť domov. Veď my nemáme svitorčky. A to sú fakle. Wow. Aby sme sa vlastne dostali domov. Ani neviem, kde ideme. Máme fakle. Nemáme. Rýchlo domov. A či sme nešli zlým? Aj sme v Ríci. Jak sa to volá, vieš čo, budeme... Nevidím nič. A nie, čo nás zabíja? Nie. Kurva. Čo to je? Nič, a aspoň... Aj ma zabil skeleton, no to som mal ako vidíš v takej tme. Nemáme diamantovú sekeru, ale tam sa vrátime potom. Teraz som nechce. Ideme spinkať. Aha. Zabudili sme sa. Do krásneho nového dňa. A ovečky teraz fakt ideme už. Lebo... Som myslel, že... Ježiši, veď ja som bol tam vo vode vtedy. A tam bola úplná tma, som nevidel ani kúsok, ani mesiac. Niekde zmizol. Je tu. Nebudeme tam nikdy sa. Ja som zabudol na rybársky prúd, no ja som ale čučulo. Ideme sem. Tvoj detko mal veľa rybárskych prúd. No, ja viem, chudáčik, že zomrel, ale poďme už. Ideme na ryby. Dabka, no. To schovávam tu. Takto. V podzemí. Pod zemou. Je tu niekto. Ja to tam nemám. Mne to asi niekto ukradol. Ale to tam musíš mať povedať. Alebo si to inde položil. Nepoložil som to. A teraz ideme nájsť miesto, kde ma zabil skeleton. Asi to bude nebezpečné. Dúfajme, že zhorel. Podľa pod vodu, nie do vody. Poď. Je tu bola tma. No keď je tma, tak... A niekde vylie z vody.
Gombíci, creepery. Ha! Jo, ty. Pozri, snaží sa. Nech nám nepodpáli dom, Ježiši Kriste. Jo, zdochol. Ale fakt musíme už ísť dole, lebo to je nebezpečné a nemáme ani zbraní moc. Musíme ísť. Odhodláme sa ísť do mera a zabiť pavúkov. Odhodláme. A nie, veď potom by sme už proti nikomu nemohli bojovať, keby nás zabíjali pavúci. Tak radšej nie, ale to je nebezpečné pomoci. Už fakt ako veľmi to je nebezpečné. Aha, stromček, čo sme v prvej časti zasadili, už ako vyrastol. Pavúk, fakt. Zabíja nás. Poď, dva pavúky. Poď. Zabili sme pavúka a teraz musíme ísť rýchlo. Čo viem, aj domov, lebo... Myslel som si, že dneska postavíme vilu, ale ako vidím, není tak. Ale vieš čo? Možno nepostavíme vilu. A už viem, čo môžeme postaviť. Budeme mať miláčika, papagaja, čo na to povieš? To by som chcela. Vezmeme si nejaké kocky a ideme mu postaviť veľkú klietku. Takú, aby mal veľa vecí. Hej? Takže a ideme si počkať, máme možno toto video asi bude mať viacej minút, no bude mať viacej podľa toho, čo vidím. Dúfajme, že sa nám vyliahne. Ja chcem mať aspoň jedného takého kamoša. Pozri. Jo, vyliahol. Nepapajte moji malí, moji zlatí. Dúky, Andúky, viete, máte papaničko. No, papajte. Dúky, Andúky, moje. Chcete utiecť, čo? Nepapajú vôbec. Moje zlaté. Tiež ja som mojím mladým, ale ja nemám papagaja.
vajíčok, žiadnu sliepočku. Dávajte vajíčka, dávajte. Ja len jedno vajíčko. Zojku sme tam zavreli a ty robíš von. A Zojka nie je ani vinná, hada. Robiť záleží, ako to mohol. No tak, dneska asi nebudeme mať sliepku a miesto tej víly radšej budeme mať, vieš čo? Chliebku. Pre papagája. Budeme mať kurín. Kurín? No, Áno. Tak čaute, vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!